No nazdar, vítam vás pri ďalšom videjku Ratchet & Clank. Odchádzame tu od pirátov. No, poklady loviť nejdeme. Kde sme... mali nájsť nejakého... Kvanta. Alias Kvarka. Čo u nás v dimenzii je zelený, tu bol nejaký červený. No hold, obetoval sa pre nás. Ale teraz tu máme, môžeme ísť na strieborný pohár do tej arény, ale skôr budem pokračovať ďalej v linke. Takže zastaviť cisárovú inváziu. Tu bude hádam zaujímavé. Myslím, že jo. Takže poďme na to. Emperor was bad enough, but now that he has the Dimensionator, we will not lose your friends. So, if Ratchet is an alternate dimension me, and Clank is an alternate dimension you, were we meant to team up too? They do seem happy together. Yeah. Guess being on my own is just what I'm used to. Me too. So maybe this is just temporary. Oh, tie dve, ak si spolu nevychádzajú. A ja myslím, že sa dosť rýchlo spriatelia. Furious. Oh, tady tu máme úplne vojnu. Fighting really necessary? Can't we talk about this over some lemonade? No! The Emperor despises lemonade! Nothing should be sour and sweet! I am done with these guys. Nobody messes with the Morts. The Emperor is truly the worst. Černoďarová bože. Kulomet. OK, to by bolo super, ale na to nemáme prachy, lebo sme kúpili tú šialenú hračku, ale nemáme ani čo upgradeovať. Dobre, teda nemáme za čo upgradeovať. Takže... Počkaj, toto ide sem, paprskomec sem, Mr. Houba sem, dobre. To by sme mali, no a bombardier, štváč. Luxus. Opa. Tak, výborne, to by sme mali. Emperor has become even more dangerous with the Dimensionator. Sakra, došli mi na boje. Ah.
neutralized. Your friends are safe. For now, let's go talk to Mort and find out what's going on. Rivet, you are just the best! Yellow down the board! Ja sa čudujem, že aké ich dokáže rozlíšiť, vypadajú úplne rovnako. Ó, počka, tam je modrý kryštál. To chcem. Musím si štváča vylepšiť. Len jeden. Oh, Rivet. Sorry you had to come save us again. We've tried to hold our own, fixed up the seeker peed and everything. But one of those dimensional thingamajiggers is blocking it from taking off. First off, none of this was your fault. Second, leave the thingamajigger to us. Raise her up! By the way, say hi. Ale, budeme sa znova hrať s dimenziami, to je super. Hello. A ešte k tomu, tú stonožku opravili, jak som dobre pochopil. Bože, koľko vás je? The Emperor's not just going after the Morts. He is taking out all life on the planet. Come on, we have to keep following Maynard. Rivet! It's a bit tasteless of you to disrupt my weapon wagon. Put a lot of thought into it. I hope you don't mind I watch from a distance. I'm just exhausted from eliminating your allies. Dobre, tady to sebe môžu zostať ďalej. Why would I waste my energy fighting? You and your fellow rebels will soon be a memory, along with this sludge excuse for a planet. Aha, ja mám ešte celkovo tady to. Tu sa nedostanem, hore. Instilling fear from a distance is a common tool of oppressors. I have seen it many times in my studies. Prečo to proste nemôže ísť priamou cestou rovno k tomu, že? Getting closer to the seeker peed. Let's keep pushing forward. Ja sa chcem dostať hentam, ja chcem hento. Kde zabral?
OK. To by bolo poriešené rýchlo. So many ships. The Emperor's being very thorough. It'll be okay. Tak, zoberieme štváča. Tady potrebujem šneka, aby som sa cestu dostal. Ale jak? Kde je? Už je modré, takže tam už som bol. Au, som nevidel, že na mňa vystrelil. Dobre, pilovité čepele som minul. Hodíme tam jedného bombardíra. Ale no tak. Myslím, že tam ide normálna cesta. Zajímavé tu není. Nope, není. Iba to, že som skoro bez života, to je veľmi zajímavé. Do prčic, tento mne. Bleskový úder. Výborne, mám rád, keď sa mi zbrania upgradujú počas veľkých bojov. A som sa im doplňa munícia. Dobre, ty si dole, ešte jen tam jeden zostáva.
je dole, výborne. Nejaké drobnosti, nejaké super mňamky, super dobré veci, nič. Nič nedostanem. No dobré. Ja si nebudem vyprávať. Dobre, takže tu máme nejakú elektrickú kouli. Aha. Yes, zvedíme sa na elektriku. Super. Môžete prejsť aj to hoši. Lenže tu budem sa zmeniť smer. Does? Fascinating. Some kind of dimensional deja vu. Anyway, care to help? Absolutely. No počkaj, toto je nejaké zaujímavé. Si tento on. Jo, presne tuto som potreboval. Tak toto všetko otočí. Si idem tam. A už je to otočené. Kedy sa to otočilo? Teraz si nie som istý, kedy som to otočil, alebo ako som to otočil. Sa, je lepšia než Clank. It seems that the dimensional cataclysm has been intensifying even faster. Dobre, fofra na ďalšiu. Takže tu máme zase tú elektrickú, ktorú musíme dať semka, aby sme mohli prejsť tady to. Teraz. Aby som sa ja dostal k hentej, tak asi musím zobrať túto. Zadíš sem. Tým pádom ja môžem prejsť sem. Zobrať si toto. Haha. To je svinia! Tak. Teraz ju môžem... vrátiť hen tam. Zobrať tuto. A zájdu sem. Čož otočí toto výborne. A ja teraz potrebujem, aby sa zmenilo to, tento chod. Ktorý už vieme, že ja môžem zmeniť proste takto. Aha. Dobre. Takže poď späť.
Daj sa sem. Vy mi to zmačknete. Ja tým pádom môžem prejsť sem. Toto tlačítko otočí hento. Výborne. Zoberiem toto a hodím to sem. Voila, máme hotovo. Ne, fakt jeden mi bude chýbať. Jak som to mohol len tak posrať. Tak ešte raz, ešte jednoho tam musím poslať. Tak, poprosím dole. Ďakujem, otočte sa, zoberte toto, hoď tam toto. Počkáme si, kým jeden prejde. Hotovo. Smest v archívu. Teraz si nie som istý, či ju pochválil alebo nie. So if Clank is with Ratchet, does that mean you're here with Rivet? As we have been destined to be. Is that what you think is happening? And I still am with Rivet. Tohle bude zaujímavé. Also feels like we already know each other. Well, destiny or not, I hope Rivet realizes how lucky she is to have you. Zaujímavé. No, ja sa potrebujem dostať semka hore, takže to použijeme. Aby sa dostal hore. I hope I'm not interrupting this process, but I think there are more spheres left to find. Tak. Toto teraz nepotrebujeme. Lebo ja to potrebujem, aby prešli tady. Či? Ich to odfúkne. Nie, pekne mi skáču sem. Výborné. Tým pádom toto už nepotrebujem, no zoberiem si to. That spinergizer could use some energizing. Ale toto mi je divné. Predtým to fungovalo, že keď som to zmáčkol, tak sa to otočilo, nie? Shit. Jo, toto vedie k hentemu. Tak zaraz nechápem, prečo to nefunguje. That spinergizer could use some energizing. Odkiaľ tú energiu tam dám? Jaj, hene, ten ťažký. A teraz to zrazu ide, čo? Aha, ja, ono keď to je zmačknuté, tak sa to kriví. Už chápem. Bože, ja som blbec. Tak, počkaj. Ja si prejdem sem. Done better than I would have if I had been in your shoes, right? Tak, tu použijeme hevičku. Tým pádom bez problémov prejdu. Čo je ale horšie zmačknúť toto.
Takže tým pádom... Flying dám sem. Tým pádom to nebudú mačkať, budú padať za to a môžu prejsť. Tu sa stočia pekne na tú elektriku, ktorá ich privedie kde? Rovno pred tú bránu. Easy, vyriešené. No, veľmi jednoduché. Now these jerks will really find out who they're messing with, don't you know? Mush, please! Nice work! Ja, že to budem ovládať ja. Škoda. Wanna blow that up? I could be persuaded. Not exactly a straight line to the battlecruiser, but... Vyhodiť do vzduchu? Nehala by sa ukecať. No, zoberieme muníciu. No a určite chcem vylepšiť štváča. Výborne. A pilové čepele. To by som vylepšil iba asi nejak takto. Nech mám toto. Počet odrazu. Výborne. Ha, rukavice skázy. Tu chyba iba toto. Štváč OK. Bombardír. To sa mi moc nechce vylepšovať. Tento negatívny urychlovač má posledný level. Výborne. Bleskový úder. Tiež posledný level. No ale tuto krtka. Sem, sem a ešte budem potrebovať jeden kryštál na to. Není tu náhodou jeden kryštál? Není. Dobre. No ale pokračovať budeme kde? No samozrejme až v ďalšom videjku, takže čau čau a vidíme sa pri ďalších videách.